Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila videonávod na tento jednoduchý a rýchly projekt. Ide o háčkovaný nákrčník, ktorý zvládnu aj začiatočníci. Stačí vám vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, pevné očko a dlhý stĺpik. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Hrubá priadza, veľký háčik a projekt je hotový takmer za hodinu. Ideálny darček na poslednú chvíľu. Ak by ste nemali hrubú priadzu, použite trojmo priadzu o hrúbke DK 3 Light. Ako z jedného klbka vytvoriť hrubú priadzu, nájdete v odkaze pod videom. Prípadne dvojmo priadzu o hrúbke Aran 4 Medium. Takže kľudne môžete siahnuť po tom, čo doma máte. A verím, že toho máte doma určite dosť. Lebo ja hej. Konečná veľkosť nákrčníka je 45 cm alebo 90 cm obvod a výška je 50 cm. Môžete si samozrejme veľkosť prispôsobiť. Ale dosť bolo úvodných slov, poďme len radšej rýchlo pracovať. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu, je to priadza Baby Yarn, toto je 100 gramové klbko. Priadza je 5, čanky, je to 100% polyester. Toto je 100 gramové klbko s navinom 95 metrov. Budeme potrebovať dve takéto klbka. Odporúčaný háčik je 8 mm, čiže priadzu. Ďalej budeme potrebovať háčik. Použijem háčik o veľkosti 10 mm. Ďalej budeme potrebovať nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať 75 reťazkových očiek. Takže ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 73, 74, 75. Čiže máme základnú reťazku hotovú, máme 75 očiek. Počet reťazkových očiek musí byť násobkom čísla 3. Teraz pozor, aby sa nám reťazka neprekrútila. Spojíme pevným očkom do prvého reťazkového očka a budeme brať toto očko takto na spodu, aby sa nám to príliš nenaťahovalo. Čiže spojíme pevným očkom. Takže sme si to spojili. A ideme na prvý riadok. Urobíme 4 reťazkové očka. 2, 3, 4. Nahradzajú prvý dlhý stĺpik a reťazkový priestor. Do toho istého očka ešte jeden dlhý stĺpik. Vytvorili sme si V, ktoré sa skladá z dlhého stĺpika, v tomto prípade z 3 reťazkových očiek, reťazkového očka a z dlhého stĺpika. Teraz dve očká preskočíme, 1, 2 a do ďalšieho očka urobíme V. Beriem toto spodné očko. Čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko a do toho istého očka ešte jeden dlhý stĺpik. Čiže máme V. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. A znovu, dve očka preskočím. 1, 2 a do ďalšieho očka urobíme V. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. A takýmto spôsobom pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Dve očka preskočím, do ďalšieho očka V. Takže pokračujeme a vidíme sa na konci.
No a prišli sme na koniec. Tu nám musia ostať 2 očká. Raz, 2. A spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. 1, 2, 3. Pozor, aby sa vám to neskrútilo. Čiže máme prvý riadok hotový. Teraz si ho môžeme zmerať. A keď si ho zmeráte, tento prvý riadok, čiže malo by to byť okolo tých 45 cm. Čiže ak máte málo, treba pridať reťazkové očka na začiatok, ak máte veľa, tak treba ubrať. Počet reťazkových očiek musí byť teda násobkom čísla 3. Čiže prvý riadok máme hotový, ideme na druhý riadok. Urobíme pevné očko do reťazkového priestoru. Štyri reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a prvý reťazkový priestor, do toho istého reťazkového priestoru dlhý stĺpik. A budeme robiť do každého reťazkového priestoru, čiže tu do každých toho jednoho reťazkového priestoru do stredu toho Včka budeme robiť Včka. Čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. A do ďalšieho reťazkového priestoru dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik do toho istého. A takýmto spôsobom pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Čiže robíme do Včka, robíme Včka, čiže do každého reťazkového priestoru robíme dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. Prídeme na koniec, spojíme pevným očkom, tak ako v prvom riadku, do tretieho reťazkového očka. A ideme na ďalší riadok. Urobíme pevné očko do reťazkového priestoru a vlastne budeme tento druhý riadok stále len opakovať dokola. Čiže pokračujeme ďalej, opakujeme stále riadok 2 a urobíme 20 až 21 riadkov, tak aby tá výška bola okolo tých 50 cm. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa na konci 21. riadku, alebo keď dosiahnete výšku tých 50 cm. Alebo môžete vyháčkovať obidve klbka. Takisto si môžete dĺžku zvoliť podľa seba. Takže len pokračujeme ďalej. No a prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Ja som vyháčkovala obidve klbka. Zostalo mi naozaj len kúsok, kde sa mi to namotalo. Čiže toto je všetko, čo mi zostalo. Spravila som 21 riadkov. Ukončím. Čiže tá dĺžka v tomto mojom prípade by mala byť okolo 50 cm. Čiže máme tých nejakých 50 cm. Takže mám hotové. V tomto prípade už len pozašívať konce. Takže hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!